Ahoj všetci, dnes vás zdravím od takejto informačnej tabule v obci Nová Bystrica na Kysuciach. Nachádzame sa presne v Novej Bystrici a dnes vás zoberiem na taký pomerne rovinatý výlet tou Bystrickou dolinou. Ukážeme si napríklad Múzeum Kysuckej dediny vo Vychylovke, ukážeme si nádrž tu v Novej Bystrici, veľký zdroj pitnej vody a zoberiem vás napríklad aj po cyklotrase do obce Stará Bystrica, kde nájdeme, myslím, jediný slovenský funkčný orloj. Takže je čas nasadnúť na bicykel a vyraziť na výlet. Poďte si to pozrieť a vychutnať spolu so mnou. Priznám sa hneď takto v úvode, že som vôbec nevedel, ako sa na ten dnešný výlet obliecť. Malo tu byť teraz okolo 1 hodiny. Okolo 1 hodiny tu malo byť už okolo 13-14 stupňov, malo byť polojasno, ale stále je celý deň zatiaľ zatiahnuté a aktuálna teplota 10 stupňov Celzia. Takže som ešte narýchlo pribalil takúto jarnú bundu, staršiu, s tým, že nohy som si nechal holé. Mám akurát návleky na kolenách. Ak by tá teplota stúpala výraznejšie predsa len, pretože maximum tu má byť dnes okolo 16 stupňov, čomu sa mi nechce veriť. Ale keby náhodou, tak ja pôjdem v rámci okruhu okolo auta, tak som pripravený si tam potom tú bundu keď tak odložiť. Ale uvidíme. Sám som zvedavý. Ochladzovať by sa snáď už nemalo, ale z parkoviska v Novej Bystrici do skanzemu je to približne 8 km a je to 8 km takto po bežnej komunikácii. Tých aut tu nejazdí nejak veľa, ale treba na to samozrejme pamätať. Dôležité je, že to je stále mierne do kopca, ale skutočne ten sklon 1-2%, takže nič komplikované. Hlavná cesta tu pokračuje smere na Oravskú Lesnú. Je to odtiaľto už kúsok, nejakých 9 km. Ja budem teda ale odbočovať z hlavnej cesty teraz doľava. Ak to tu nepoznáte, tak stačí sa držať značenia Vychylovka, historická lesná úvraťová železnica teraz doprava. Z tohto miesta z tejto križovatky nejaké 3 km ešte. Prichádzam teraz už kúsok pod skanzem. Toto je tuším posledné zachytné parkovisko, ďalej sa už s autom nesmie, ako nám hovorí aj cedula. Tu je mimochodom odbočka znovu na Oravu, v smere na Oravskú Lesnú do sedla Demenova, kde hore na kopci sa stretávajú železnice dve úvraťové, Kysucká s Oravskou. Mimochodom, dá sa taďaľ dostať tiež k nádrži Nová Bystrica a ja už som to v minulosti, to budú už možno aj nejaké 2 alebo 3 roky dozadu, zdokumentoval, takže môžete si pozrieť toto video z tohto nádherného okruhu, keď dopozeráte samozrejme aktuálne video. No a pretože nie je ešte ani polovica apríla, keď natáčam, tak skanzem je ešte oficiálne zatvorený. Sezóna nezačala, ale už sa to blíži. Myslím, že nejaká akcia je tu v pláne už na Veľkú noc a potom aj stavanie mája, takže už sa to bude rozbiehať a uvidím, ako ďaleko vás zoberiem, či sa bude dať prejsť cez bránu. Zdravím. Mám uzavretý, tak musím vás Otočka, jasné, samozrejme. Ja by som nemal nič proti, ale na kamerách to potom vidia, že sú tu ľudia. Dobre, jasné. A kedy už nejaká akcia? Cez Veľkú noc? Na Veľkú noc sa 4 dní jazdí a potom od začiatku mája už je sezóna. Už úplne každý deň, hej? Dobre, jasné. Tak, díky. Pekný deň. Tak ste to počuli sami. Do areálu sa teraz nepozrieme, ale mám jeden nápad. Ako vám ho ukázať? Urobil som si krátku, asi 600 metrov dlhú zachádzku práve po tej asfaltke do toho sedla Demenova, aby som vám ukázal tento výhľad na kostolík v skanzeme.
Od skanzenu sa teraz presunieme po tej istej ceste, ako som tu išiel, až pod hradzu vodnej nádrže v Novej Bystrici. A tam si dáme stúpanie práve na hradzu a zoberiem vás aj kúsok ďalej ešte okolo vody, ale bude to tak možno 1-2 km. S tým ale, že teraz po ceste vám ukážem ešte jednu zaujímavosť, ktorá tu je. Tou zaujímavosťou sú takéto kamenné prahy na miestnej rieke, ktorá tu tečie popri ceste. A takých miest ako je toto je tu viac. Ja vám za chvíľočku ukážem ešte jedno. Vychylovské prahy. Máme tu k tomu dokonca aj takúto peknú infotabulu pri ceste. A hneď tu, keď prejdem na druhú stranu, vám môžem ukázať druhý taký veľký prach. Hučí to poriadne, dúfam, že ma počujete a poviem vám, naživo je to určite krajšie a zaujímavejšie ako len takto na kamere, tak určite sa niekedy pristavte. Znovu som krátko zastavil ešte než dojdem ku hradzi. Nachádzame sa v osade Granátovci, alebo teda v časti Novej Bystrice s týmto názvom a tu po tomto mostíku sa viete napojiť na približne 30 km dlhý okruh okolo celej vodnej nádrže. Ja už to mám vo videu spracované. Odkaz vám potom nechám na konci tohto videa. Určite pozrite. A cestou tam nie je veľa nejakých zaujímavostí, pamiatok. Už vôbec nečakajte nejaké bufety, reštaurácie. Nájdete tam kostolík, zachovali v Riečnici, čo je odtiaľto 18 km. A pripravte sa na pravú kisuckú divočinu. Takže za sebou treba mať všetko potrebné na rade, vodu, jedlo, pretože tam sa môže stať všeličo. Som späť v Novej Bystrici, kúsok od miesta, kde parkujem. A teraz odbačam doľava v smere nádrž Nová Bystrica, konkrétne teda tá hradza a cesta okolo priehrady. Bude to také mierne stúpanie, alebo teda mierne. Má to necelé 2 km s priemerom nejakých 6, možno 7%, keď beriem, že to stúpanie začína tu. Ale nie je to nič komplikované znovu. Dá sa to zvládnuť aj menej trénovaným osobám. Ak by som išiel len na hradzu, tak stúpanie by tu pre mňa končilo. Na hradzu sa ide taďal. Ale ja ešte pokračujem teda ďalej do kopca a prejdeme si tu nejakých 1500, možno trochu viac metrov k jednej informačnej tabuli s pekným výhľadom. Takže ešte chvíľu do kopca, ale hradzu si ukážeme potom tiež. Žiaľ musím konštatovať, že už to tu nevypadá okolo tej priehrady, ako to vypadalo kedysi, keď ste tu boli obklopení z jednej strany vodou a z druhej strany lesom. Les viac menej kompletne zmizol. Je to vyťažené, bola tu veľká kôrovcová kalamita, predpokladám. Možno nejaká veterná smršť tomu tiež pomohla. A takto tu vypadá, ako to vypadá. Veľa halúziny a málo živých stromov. Stále si ale myslím, že ten okruh má niečo do seba, je nádherný, pretože vám ukáže nádherné výhľady jednak na Malú Fatru, potom na to naše Kysucké more, teda na vodnú nádrž. A máte tu taký pokoj. Tým, že ten okruh má okolo 30 km a nie je tak hojne navštevovaný, tak máte chvíľami skutočne pocit, že ste niekde v divokej, aj keď už trochu teda vyklčovanej prírode. Navyše z Harvelky si viete potom urobiť odbočku na Oravskú lesnú. Nemusíte to ísť celé dookola. Dá sa to tu rôzne nakombinovať. Je tu aj odbočka, napríklad smer Terchova. Je to teda cez taký poriadne strmý kopec, ale dá sa to na bicykli prejsť, je to značená cyklotrasa.
A ako som spomínal, jedinou takou stavbou, pozoruhodnosťou je tu kostolík v Riečnici. Tu boli zatopené dve dediny, Harvelka, Riečnica. No a ten kostol je vlastne jediná stavba, ktorú vtedy nezbúrali. Aj keď veľa nechybalo. Myslím, že tam sú aj navrtané v múroch diery na nejaké tie trhaviny. Ale kostolík dodnes stojí. Ja sa už blížim na to miesto moje obľúbené s výhľadom na vodnú hladinu. Takže tam si ukážeme aj tú informačnú tabuľu, aj možno niečo viac. Zdravím. Tak, lavička pri tabuli je obsadená, čo je veľká náhoda, si myslím, pretože nečakám, že tu ešte niekoho ďalšieho stretnem, ale zajdem teda kúsok ďalej a cestou späť možno bude lavička už voľná. Kúsok ďalej si myslím, že to vyzerá tiež viac než len dobre. No a k mojej smole lavička bola stále obsadená. Na to, že tu nie je široko ďaleko nikoho. Stretol som tu jedno auto, asi nejakí lesáci, stretol som tu jedného bežca a práve tých ľudí na tej lavičke, ale tak to je. Lavička nie je moja, takže tabulu sme si neukázali, ale myslím, že to vôbec nevadí. Videli ste nádherné zábery, si myslím, na túto vodnú plochu. K tomu nám vyšlo slnko, roztrhla sa obloha, je mračná, takže je z toho nakoniec nádherný jarný deň. Pred nami je ešte ukážka cyklotrasy Bystrickou dolinou a zoberiem vás do Klubiny, zoberiem vás do tej Starej Bystrice, ktorú som vám na začiatku spomínal, ale úplne najprv si zajdeme ešte na tú hrádzu vodnej nádrže. Pretože sa skutočne významne oteplilo, aktuálne nejakých 15 stupňov už je a pocitovo na slnečku ešte možno niečo viac, tak idem zložiť práve tú bundu do auta, mám to kúsok, ale potom pokračujeme ďalej, smer Klubina a Stará Bystrica. Tak som sa práve napojil na cyklotrasu Bystrickou dolinou. Keď to beriem v tomto smere z Novej Bystrice do Krásna, tak ona tu kopíruje tok tejto rieky a končí, tak povediac, v Krásne, ale končí v úvodzovkách, pretože tam môžete pokračovať potom ešte buď smerom na Ošťadnicu alebo na Dunajov, takže stále ostávate mimo premávky a na cyklotrase. Chýba tomu prepojenie v smere na Čacu. Tam sa to už zlepšilo, ale stále tam je nejakých, no neviem, odhadom možno pol kilometra, možno menej, kde treba prejsť po ceste a potom cez mestskú časť Horelica až do Čace idete po cyklochodníku, čiže tam treba počítať s chodcami, treba tam počítať s najazdami od domov, od bočky. Nie je to úplne ideálne, ale napríklad pre rodiny s deťmi stále lepšie ako ísť v plnej premávke. My si teraz tú cyklotrasu neukážeme v plnej dĺžke až do Krasna, ale jej významnú časť predsa len uvidíte. A teda tu z Novej Bystrice v smere na Starú Bystricu a ďalej do Klubiny, kde potom odbočím a budem sa vrácať už zase cez Starú Bystricu späť do Novej Bystrice, kde parkujem. Viac menej celý čas až do Klubiny pôjdem mierne z kopca, ale ten sklon je tu 1-2%, nič významné. Treba točiť do pedálov, šliapať, ale je to príjemné, pretože
predsa len, hoci trochu, tak sa veziete z kopca dole. Trochu tu tomu chýbajú tie jarné farby. Až sa stromy zazelenajú, tak toto bude vypadať ešte o dosť lepšie. Ale obrázok o tej cyklotrase si môžete urobiť aj na základe týchto záberov. O prostredí, že idete obklopení stromami, vedľa tečie rieka, kúsok ďalej za riekou sú dedinky, obce a celkom rýchlo to odsypa. Mimochodom tu vľavo je kopec Bobovec, na ňom stojí rozhľadňa a tu niekde by mala byť aj odbočka na turistický chodník, keď sa tam viete dostať, ale nie je to na bicykel. No a tu je nová lávka, ktorá vás dovedie do Starej Bystrice. Ale ja ešte pokračujem kúsok ďalej. Ostávam na cyklotrase. Cez Starú Bystricu si za chvíľku prejdeme centrom. To je on, turistický chodník ku rozhľadni. Sú tam také perfektné serpentiny a poriadne strmý kopec. Ale zase je to pomerne blízko. Navyše si to tam viete zokruhovať a vrátiť sa do Starej Bystrice po inej trase, takou menšou zachádzkou. Mimochodom, o turistike na Bobovec ku rozhľadni mám jedno zimné video, ktoré má úplne maličko pozretí, radovo možno 300. A je to škoda, pretože ukazuje práve ten okruh tu zo Starej Bystrice a navyše ten sneh tomu tiež dodáva patričnú atmosféru. Cyklotrasa tu križuje hlavnú cestu v smere zo Starej Bystrice, to je tu sprava, na Lutyše a ďalej v smere na Terchovú alebo do Žiliny, ak chcete. Tam už záleží, ktorým smerom to pošlete a dá sa tu jazdiť pekný cestný okruh. A zišiel som len pár výškových metrov a pozrite sa, tu už sa to zelení. Cyklotrasa tu teraz prechádza hneď na dvoch miestach ponad rieku a ide sa po takýchto pekných drevených konštrukciách. A to je druhá lávka. Podobne dlhá, podobne pekná ako tá prvá. Tak ako skanzen do Výchylovky alebo vodná nádrž v Novej Bystrici patria medzi veľké atrakcie miestneho kraja Bystrickej doliny, tak medzi také atrakcie ja určite počítam aj túto nádhernú cyklotrasu. Navyše máte tu odbočku do každej obce, mostík ponad rieku, takže viete si tu robiť rôzne okruhy, viete si zajsť na občerstvenie, doplniť zásoby a sú tu aj nejaké bufety popri cyklotrase. Teraz som išiel okolo dvoch pred chvíľou, obidva už boli otvorené. A ďalej cyklotrasa pokračuje teda do Krasna nad Kysucou, ale ja tu budem teraz odbočovať doprava ponad rieku do obce Klubina. A cez Starú Bystricu sa budem vracať späť teda ku autu. S tým ale, že v Starej Bystrici nájdeme ďalšiu veľkú atrakciu. A tu si teraz ukážeme. Mimochodom, aj tu v Klubine, tuto doľava, keď pôjdete, tak sa viete napojiť na ďalšiu značenú cyklotrasu a viete si to tu zokruhovať, že čas pôjdete takto, ako som išiel ja po cyklotrase popri rieke, a druhú časť pôjdete už cez kopce, cez hory, tam vľavo. A tá cyklotrasa tu z Klubiny vás dovedie až na Výchylovku, teda do Novej Bystrice. Ale to si ukážeme možno niekedy inokedy. Centrum Starej Bystrice.
Ja som sa už presunul zo Starej Bystrice do Novej Bystrice po hlavnej ceste. Je to kúsok a musím povedať, že to počasie teda nakoniec sa predpoveď trafila. Prišlo to možno o hodinku, o niečo neskôr, ale pozrite, 16 stupňov, modrá, jasná obloha. Veľká zmena oproti tomu, keď som začínal. A musím povedať, že v Starej Bystrici som sa zdržal, dal som si kávu a koláč, siahol som tak povediac do fondu členských príspevkov, pretože máte možnosť mi prispievať na občerstvenie od malého piva až po obed niekde na výlete, tak dnes toto video sponzorovali všetci, čo poslali členské na kávu a koláčik. Na budúce si dá možno malé pivko alebo práve ten obed. Ja už asi rok zverejňujem aj svoje číslo účtu a za ten rok sa tam nazbieralo už niekoľko príspevkov finančných a celkom zaujímavé sumy, ale musím povedať, že pred pár dňami mi tam pristala suma radovo v desiatkách eur, už dosť vysoká, tak od jedného človeka teda, alebo jednej rodiny, tak to ma veľmi potešilo, ale musím povedať, že mi to trochu vyrazilo dých, pretože rozmýšľam, či si niečo také vôbec zaslúžim. Ja som to zverejnil skôr kvôli tomu, že mi pošlete nejaké drobaky, ale toto bola vážne už veľká suma, takže chcem toto video darovať všetkým, aj vám, anonymným darcom, pretože neviem, či chcete, aby vaše mená boli zverejnené, ako sú mená členov tohto kanála. Tak dnes toto video patrí vám všetkým, ktorí prispievate aj tou formou nečlenského, ale napríklad cez bankový účet. Takže to máme vybavené a neostáva nič iné, len vám dať odkazy na tieto dve videá, to horné okolo priehrady, to dolné cez sedlo Demenova a my sa vidíme v nejakom ďalšom videu, alebo najlepšie osobne majte sa pekne. Ahoj.